Ahojte a vítajte pri sledovaní tejto epizódy. Vedľa mňa sedí Jan Žitňanský, ktorý tu sedáva skoro po každé. Čaute. Link na jeho YouTube kanál klasicky nechám dole pod videom, robí tiež IT videá. Dneska bude troška iné video, pozrieme sa vyslovene na IT archeologickú vec. Takúto New Old Stock záležitosť som si dovolil nájsť na eBay a prišlo to a teda sám som to ešte nevidel. Vyslovene, že videl som len zariadenie, či je všetko v poriadku a tak ďalej, ale nemal som to zapnuté, nijak som sa s tým nehral, takže pozrieme sa na to, jak to frčí a jak to vyzerá. Ja som to nevidel teda vôbec, takže... Tým, že si to nevidel vôbec, tie reakcie budú také reálnejšie, než aby človek sa s tým hral hodiny a potom dodatočne reagoval, aj keď samozrejme to sa dá tiež, to je bezproblémová vec. No ale toto máme niečo v štýle military spec malého počítača do ruky. Ja keď som ho videl už aj na eBay, zaujal ma svojím dizajnom a tým, aké je to malé. Pozrieme sa na tento unboxing, pretože je tu vyslovene tak, ako mi to bolo poslané. Najprv si môžeme pozrieť nejaké káble. Vidíme tu, toto je LAN kábel s veľmi špeciálnym, proprietárnym šrobovacím konektorom. To väčšinou býva na takých militárnych vecí, no, kvôli vode. No. Voda, presne ešte stienenie asi magnetické. O, rozhodne, jasne, tienenie. No. Čiže takýto kabelík. Autokábel, napájací, takisto niečo jak XLR konektor. Ne. Taký trojpólový napájací kábel, aj keď určite treba len dva, ale ten tretí bude nejaké extra tienenie, predpokladám tiež. Mm-hmm. Napájací kábel, klasický k nabíjačke. Tu máme baterečku, nikdy nepoužitú. Lionka. Tu už je vidieť, že to je pekný kus. Áno. A tu vidíme, že warranty nám expirovala pred zo pár rokmi, 4 roky, no. Ale nevadí. Ako nová. Ako nová v podstate, bohužiaľ. No a tu je taký main event a vidím, že tam je ešte toho viac. Máme tu nejaký príbalový leták, ten si určite pozrieme, nejaký quick guide. Tak. A ešte sú tu, ešte tu nabíjačka samotná na toto zariadenie s tým špeciálnym konektorom a vidíme tu ešte stylus, ktorý je extra a Bluetooth adres. Neviem, na čo by mi bola Bluetooth adresa, len v papieriku. Možno tam kedysi niečo bolo, ťažko povedať, že či ten pôvodný predajca sem dal úplne všetko. Vtedy asi MDATu, tie Wi-Fi a Bluetooth adaptery nefungovali. No dobre. A tu máme ten náš main event. Odstraním tú krabicu, nech nám to tu nezavadzá. Takáto, že vecička. Taká celkom veľmi veľká a ťažká tehla. Si hovoril, že aké je to malé, či čo si... No, je to malé? Relatívne, no, čakal som, že niečo v veľkosti mobilu dnešného a... Tak je to, podľa mňa je to držateľné ako či... mobil. Keď to je military spec, tak je zabiť tým, ako musíš aj dieť. A keď si to poťažkáš, myslím, že to má mať 700 gramov s baterkou. Aha. A je to také, že s týmto určite rozbiješ okno bez problémov. Ako mne veci z rúk padajú, takže pre mňa dobré. No ale tu mám pocit, že toto keď pustíš 12. poschodia a dopadne to na nie betón, tak to asi aj prežije. To by malo prežiť, pogumované celé. Pogumované a podľa spekov, ktoré tu mám, tak má to horčíkovo, hliníkové telo, čiže to by malo volačo vydržať. IP65 krytie, tuto je to vzadu napísané, toto je síce tá industriálna verzia a tu píšu v manuáli, že len military verzia má IP65, ale tuto nám to píšu, že IP65, takže toto je aj proti vode odolné. A ako vieš, že to je tá industriálna, nie military? Takisto tuto píšu, že tá military je zelená. Tieto kraje sú zelené a industriálna je čierna. Takže keď to necháš na slnku celý deň, tak aby to nevybuchlo.
No a dáme teda tento píl dole. Tu nám píšu, please avoid covering this area. An embedded antenna is located. Is located here. Smeruje to týmto smerom, takže tu je vnútri nejaká anténa. Takisto píšu, použite len priložený stylus a tvrdšie zatlačiť. Touch panel under direct sunlight for longer time could heat up to 70 stupňov. Specified maximum temperature. Oh, what? Tá angličtina je tam taká troška lámavá, ale asi rozumieme, že sa môže zahriať až na 70 stupňov Celzia. Je čierny, no. Hej. No a teda vidíme, že vyzerá to celkom sleek. Ten dizajn je zaujímavý. Display máme až, tu máme špecifikácie. Aluminium, magnézium, housing, military spec, bla bla bla. Váha 700 gramov. A máme tam Atom Z530, sorry, 1,6 GHz, 2 GB DDR2 pamäte, je tam patový SSD disk 32 GB, up to 32 GB, ťažko povedať, čo je vnútri, nepozeral som sa. Uvidíme. Grafická karta nejaká zabudovaná, GMA 500, Intelová, klasická, a Windows na tom ide XP a 7. Na tomto je XP-čko. Mal som, ako, len som na chvíľku zapol, či funguje, nabiehalo XP-čko, vypol som ho. Jasné. Tak na 2 giga rozbehávať sedmičku. V pohode. To neviem, že to nepôjde, ale... Nebude to úplne ten najlepší experience, ale tie aplikácie, na ktoré sa to bežne používa, asi v pohode. Máme tam display o rozlíšení 800x480, to je pekný display. A 330 nitov, čo je veľmi dobré, je to bude pekné, viditeľné. Tu píšu, že je to visible, na, že je viditeľný ten displej na slnečnom svetle a že je aj anti-glare, že proti odleskom. Čiže mne sa nezdá moc proti odleskovi, ale asi oproti obyčajným bude. Je tam option na night vision function, neviem, čo tým chceli povedať, možno, že to dá len veľmi nízke podsvietenie, alebo červené, môže byť. Neviem, že či to tu je v tomto, je to optional. No a baterka je tam 3900, 7,4 V a tak ďalej. Interfejsy. Má to RS232, RE45, 3 USBčka, neviem, kde tu sú poskovávané, našiel som len jedno. Ťažko povedať, 3 USBčka píšu a 1 USB klient a 3 host, 1 VGA výstup a DC in. Tieto výstupy budú podľa mňa proprietárne. No preto, lebo RE45, tak sme videli, že bolo s káblom, takže to nebude asi tam built-in. Tak, tá RE45, tá je tuto, tu ju vidíme a ten kábel sa dáva sem. Pogumované pekne. Pogumované, čiže tu si môžeme prišrobovať. OK. Pokiaľ by sme chceli napojiť cez LAN. Ale máme tam Wi-Fičko, máme tam Bluetooth a je tam aj GPS-ko. Takže v tomto je absolútne všetko. Je to normálny X86 Atom. Atom, Windows, tak jak je človek zvyknutý. Jasne. Akurát SIM karta do toho asi nejde. A ide do toho aj SIM karta. A zabudol som sa zmeniť tam 3G, 3,5G modem, čo je sila. A čítačka na SD karty. Tuto som už našiel tieto skované dvierka pod šrobikom. Tu máme tú SIM kartu, SD kartu a USB. To USBčko použijeme, nahráme tam nejaké softy na benchmarky. Super, všetko kove, všade gumičky, aby tam voda netiekla, mega. Keď sa pozrieme, oni ešte predávajú verziu, že je k dispozícii čítačka otlačkou prstov, tu je zablendovaná, vieš, klasická. Jasné. A tuto bývava kamera. Ešte aj s flashom. V tej dobe, keď to nebolo také cool, že to bolo na všetkom. Ešte ti ma zaujíma, prepáč, že skáčem úplne. No, pohode. Že ako vyriešili vodotesnosť tých kontaktov?
No to nevyzerá, že by to... A tu je tiež gumový síl okolo tých kontaktov. Tak, fakt to tak silno to si pritlačí, že to... Tak, tak. Keď to tam dáš, ešte tu máš tento šrobík, ktorým to silne pritlačíš. Aby sa nestalo, že ti to vyskočí. A tým pádom je to aj vodotesné. OK. Zaujímavé. A tá láma v angličtina tu troška pokračuje. Breath hole, do not cover. Breath hole mi príde taký dosť divný výraz. Je tu nejaká dierka, aby si to nezatváral, lebo tade to dýcha nejak. Ale aj na baterke som takú dieru videl. Tak neviem, čo tým sledujú. Možno, že je to v rámci nejakej špecifikácie. Pravdepodobne. Pravdepodobne, keď sa menia nejaké rýchle zmeny teplot, alebo tak nejak, aby sa tlak nejak vyrovnal. Hej, určite to bude na vyrovnávanie tlaku, ale rozmýšľam, že prečo. Ale môžeš mať pravdu, že to kvôli tomu... Nechápem, jak to potom vodotesnosť rieši, síce Gore-Tex diera. No dobré, tak ja asi zapnem prvýkrát, alebo najprv si pozrieme tento quick guide. Nech sa pozrieme, že čo vlastne sám výrobca k tomu to hovorí. Francúz vyrobil, lebo to som videl také nejaké logo. Áno, áno, je to tuším francúzska firma, ten tuto. Logic Instrument. Hej. No a tu máme na tomto papieriku, a je toho viac, OK. Tu vidíme, kde všetko, čo sa nachádza. LED indikátory. Tu od spodu máme dokonca PC card slot. Tento sú tie tenké. Áno. Na boku máme tento Pogo konektor, ku ktorému nemáme žiadne príslušenstvo. Tam bude určite tá RS232 a VGA výstup. Pretože nikde inde tam VGA výstup nevidno. Tuto je tiež nejaká lokácia IO portov. Tu máme location 1.2. Čo tam je? No function. OK. Optional. Môže tam byť skované USBčko, gigabitová lanka dokonca, sealed audio. Aha, čiže ty si môžeš nakustomizovať, čo tam bude, lebo tuto, keď sa pozrieme, tu máš prázdne miesto, je tam šroubík iba, a na druhej strane LAN. Takže my máme túto verziu, ktorá má ten gigabitový LAN. Všetky tieto ostatné tam nie sú k dispozícii. Prečo tam je, že trade-off VLAN, však tam wireless LAN to má, nie? Či? Má. Je dosť možné, že keď ho pripojíš, že nefunguje. No, á, to je možné. Vyskúšame, uvidíme. Zvláštne, ale je to možné. Čo tu je ďalej? Je tu popis týchto ikoniek, no to je super, lebo keď sa na to pozrieme, je to také blackout, také... Ale to asi bude mať nejaké podsvietenie. Áno, to určite to budú ledky. A verím tomu, že sa budú dať podsvietiť aj tieto samotné tlačítka, vyzerá, lebo sú tak strašne čierne a není vidieť vôbec, ten, čo na nich je napísané. Aj ten trackball, alebo čo to je, tak vyzerá, to, že... To je niečo jak na IBM-kách, ten track point. Je tiež nipple. Áno, klasický nipple. Kto vie. Bude tam nejaké aplikačné menu vyzerá byť, že toto tlačítko nám otvorí nastavenie Wi-Fička, kamery a tak ďalej. Ja som to zapol. No, nevadí, aj tak sa k tomu dostaneme. Vidíme, že to klasický BIOS tam je. A necháme ho teda nabehnúť. Ono je to z francúzska, je tam francúzsky Windows, takže sa s ním budeme musieť troška popasovať. Ale štartuje nám klasický Windows XP. Je super, že je tu ešte aj LED indikátor pracovania disku. To v tej dobe veľmi užitečná vec ešte. To sa mi páči. Nie je to nainštalované? Není. To je prvé spustenie. Áno, nulový odtok. To je New Old Stock, presne tak. Tuto máme perečko vzadu. A nasetapujeme ten Windows. Vezme to. Aha. Asi tam nie sú drivery na dotykové ovládanie. A ako sa to potom dá šoferovať aj s týmto? S týmto trackpointom. OK. To bude troška krkolomné. Je škoda, že to pero nefunguje by default, ale drivery pravdepodobne nabiehávajú až neskôr.
To je, je samotný, no ale teraz zase ja neviem. Akceptujem, ano. Čokoľvek povieš. Neviem totiž to francúzsky ani oui. A hlavne na to nevidím z tejto. OK. Ne. Pod baterkou je. No. Takže vrátime sa za chvíľku. No klávesnicu, ale nebudeme potrebovať príbory. Jaj, že... Ty si vôbec nepamätám, že to takto vyhrávalo. Hlavne, že sound driver... Lebo neboli drivery. Hlavne, že toto ide, ale... Tak si to zjednodušíme, dáme si tam bezdrátový dongle na klávesnicu, snad ju vezme. Aj myš bude brať. Bere ju výtečne. Dobre. Čiže... Ten touchpad ti funguje, či ne? Mega! No, paráda, Logitech, to je veľmi dobre spravená tá klávesnica. Takže si tam dáme teraz sériové číslo toho, inštalačné číslo toho Windowsu a hneď sme naspäť. Je fakt zvláštne, že chce aktivovať. Mm-hmm. Je dosť možné, že on nebude mať tú 30 dňovú túto. Mm-hmm. Uvidíme, keď nabehne. Lebo nie všetky tie embedded zariadenia sa vôbec vedeli pripojiť na internet, tak mm-hmm. neviem, čo riešia. Ani nemusí tu byť taká možnosť, takže podľa špecifikácií, že nemusí tá mašina mať network. Aj keď nevidím dôvod použiť túto mašinu bez networku. Mm-hmm. To je vyslovene na niečo, že si in the field, že si niekde v sklade, alebo vyslovene, keď je to pre military use, niekde v Afganistane. Alebo v lese. A potrebuješ odoslať koordináty a podobne, tak na tomto určite. No a máme tam tú klávesnicu, aby sa nám to ľahšie ovládalo. Vidím, že teraz nabiehajú rôzne drivery a tak ďalej. A vidím, že dole je strašne veľa ikon v tom traji. Takže veľmi pravdepodobne, že už nám aj touch pôjde. A... No. Ale... Aha, počkať. Toto je, ja som to misinterpretoval, takže ten touch funguje ako prakticky positioning a na to, aby si sa nepreklikol, sa kliká tu. To dáva to zmysel. Ale on reálne, pozri, keď klik na to ťahám, tak mi ťahá okienko, takže on klikne, ale očividne iba select. Aba. Dá sa double click? Dá som double click. Aha, možno, že je taký necitlivý ten digitizer. Že by tu bol domršený dole? Možno by chcel kalibráciu. To je možné inak. A povedne to tam isto bolo, len... Ale keď ja sa tam tou myšou ale dostanem s tým... Hej, ale... Ale áno, nejakú kalibráciu by to chcelo, lebo je to jemne offset. A je tiež otázka, jak moc dobre funguje Windows XP s perom. S takýmto niplom určite veľmi dobré, aj keď je veľmi, veľmi pomalý. Som zvyknutý, že to má nejakú akceleráciu, ale nevtlačím. Dobre. Je veľmi, military, veľmi... Rozumiem. Military, áno. Keď máš rukavice nejaké hrubé, áno, potrebuješ to mať. Takže akceleruje. Ešte, že tak. Tuto som tuším videl nejaké... Aha, toto. Aha, okej, to je vypnutie, zapnutie... Aha, aj podsvietenia tých tlačítok sú celkom dym, by som povedal. No, teda sú dym. Wi-Fičko je defaultne zapnuté z nejakého dôvodu a ten nechceme. Potom nám dúfam otvorí on-screen klávesnicu. Nie, zase tá tabuľka, ktorú netuším, o čom je, keďže neviem francúzsky. Ale čo všetko teda máme na ploche? Ja vieš, ako by si si mohol pomôcť. Áno, viem. Google Translate. Máme tu, čo tu máme? USB Client Utility. Zaujímavé. Device Power Management. To určite bude veľmi dôležité. Pozri, chce aktivovať. Predsa 30 dní ostáva. Naozaj. Baterku som dal nabiť. Píše 4 hodiny ešte zostáva, to znie fajn, aj keď verím tomu, že skape za chvíľku, keďže tá baterka už má od 2011. Celkom slušný vek. Je to litiovka, no. Akože keby to bola tie nikel metal hydry, tak tá by možno ukazovala 100% a potom zrazu by zdochla. Áno. Že toto je ešte šanca, že to ukazuje plus minus
niečo normálne. 30 dní na aktiváciu, fú. Môžeme ho skúsiť aktivovať, ale funguje ešte aktivácia Windows ja XP. Neviem, no, že či to funguje. Skôr by som typol, že nie. Tiež by som typol, že nie. Môžeme sa pripojiť na Wi-Fi, keď ho už má. Vôbec. A keď tie ikonky mi dole nič nehovoria, vôbec nepoznám tieto ikony. Ja, háčko nejaké. Také malé, že... Áno, je to také malé, že človek ani nevie, čo to vlastne je. Takže sa pozrieme. Device Power Manager je tento zelený. Takže pozrieme sa, čo robí Device Power Manager. OK. Iba od exit. Až dve možnosti, ale dobre, double click. Aha, cez to vieš wireless. Dobre, LAN. Čiže wireless LAN, Bluetooth. To je WAN, to je čo? Aha, akože SIMka, to je 3G modem. Okay. GPS-ko. Tak to môžeme vypnúť, to tam nemáme SIM kartu. GPS-ko nechám zapnuté a device info si môžeme pozrieť, čo nám píše. Realtek, aha, to je device, akože sieťovka, tak. Taká. Zaujímalo by ma teda, aká verzia disku tam je v tomto. Je tu tento počítač tu hore. Device manažer nám zavadzá. A máme tam... Stále nevieme. 30 gigový, super. Čiže 30 gigový SSD patový disk. Čiže pravdepodobne nejaká compact fleška, predpokladám. Čo je ale super, pretože tá vydrží veľmi veľa writeov. To je lepšie, ako keby tam dali nejakú eMMC storage, ktorá nemá toľko writeov k dispozícii. To sa vie pokaziť behom jedného roka používania. Takže to je ozaj toto heavy duty zariadenie. Dobre, čo s tým teraz môžeme robiť? Môžeme to skúsiť aktivovať, ale myslím, že to bude pre divákov nezaujímavá vec. Mám tu ale na USBčku nejaké benchmarky a nejaké veci, že môžeme sa pozrieť, že ako si to vede v porovnaní s modernými strojmi. Len jeden detail. Má to druhý USB port? No, má to iba jeden USB port. Jaký hubne Píšu tam síce, že 3, ale ja nevidím, kde inde by tie ďalšie porty mali na tom zariadení sa nachádzať. Tu vidím, že nejaký povedal, to je ten proprietárny veľký na RS-232. No. Tuto odspodu je ten tiež PC. A tu máme, no, nejaký hub jedine by to chcelo. Alebo sa budeme musieť pasovať s tou on-screen klávesnicou, čo nebude úplne ideálne. Vyrábam hub. Jednoznačne. Tak si tam dáme hub, nech môžeme ovládať aj klávesnicou. A zároveň tam máme možnosť pripojiť nejaký USB kľúč. Pekne nachádza zariadenia, to je super. Ešte tieto tlačítka by ma zaujímalo, čo tu všetko máme. Tu je rotácia do landscapeu, by ma zaujímalo, že čo to spraví. Lebo Windows XP, neviem, vážne, on to vedel preklopiť. To som ešte nevidel. Tak to je super. To som nevidel v žiadnom zariadení, že by Windows XP vedel sa takto preklopiť do landscape zobrazenia a vyzerá to, že mu to vôbec nejak nevadí a všetko vyzerá tak, jak má. Áno, áno. A urobil to celkom rýchlo. Super. Stave ďalej, zamknúť. Asi uzamknutie, no. Kameru nemáme, čiže to keď stlačím, neviem, čo to spraví. Asi pustí apku na kameru, ale nič nepôjde, no. Akože tlačítko X tam není. No áno, áno, to sú tie roky 2000, kedy tie aplikácie boli také divoké. Čo tam máme ďalej? Volume, hlasitosť. Toto nám má otvoriť túto application menu. A keď sa pozrieš, to je po anglicky, vieš, to není po francúzsky, takže len operačný systém je... Nejaký setting, no. Pozrieme, čo tu je. Aha, okej. Okay. Okay. Taký setting. Klasický Windowsový, to len skrátka. Čo to je? Toto je GPS-ko, predpokladám. What? Internet Explorer. Internet Explorer to je?
ale nemá to ikonku Internet Explorer, ne, má to takú... Takže browser. Tak tieto skratky mi príde ako totálny crapware, na čo je to tam vôbec, o, hurá. Je tam aspoň táto on-screen klávesnica, ktorá, či bude useful, to je otázne. Ale aspoň je tam, že môžeš, ako, ono sa to dá vyvolať normálne vo Windows, ale máš to tu po ruke, je tu off a... nejaký movie player nás nezaujíma nastavenie myši, asi predpokladám, že tu bude tu kalibráciu, keby sme našli. No nejakých, čo to, aha, USB kľúč sa pripojil, odpojil. Pozrieme sa na nejaké benchmarky. Mám tu Crystal Disk Info, klasika, akorát, že toto nepôjde, pretože chce 32 bitovú aplikáciu, našťastie som na to myslel. A je tu Disk Info 32, presne. Inštalátor nejde síce, ale už nainštalovaná verzia by ísť mala. To by ma zaujímalo, že koľko, akú rýchlosť má toto SSDčko. Už nám ostáva len 3 hodiny. Cúca to baterku veľmi, veľmi rýchlo. Asi by som mal vypnúť aj tú Wi-Fi-nu. A kde to bolo vlastne? Bolo to v tomto device manažeri? Yeah. Bolo. Čiže wireless LAN vypneme, nech ušetríme pár voltov a ampérov a aj GPS-ko vypneme. A v podstate môžem dať all off a nič to neurobilo, keďže už je all off. Čiže Crystal Disk Info, čo tu máme? Vidíme, že táto mašina už niekedy bežela. V podstate 6 dní. To je veľmi málo. Aj keď je to síce predané jak new old stock, možno testovanie. Vieš, že testovali. A samozrejme, niekto tam musel dať ten Windows dať. A ten 3D Mark 2000 vyzeral v tej dobe veľmi epicky. Teraz to už nebude také epické, ale aspoň uvidíme, že či je to dobrý stroj na retrohranie hier z roku 2000. A povedzme to tak do 2005 by som povedal, lebo ten 3D Mark 2000 je akože hodne advanced oproti tomu, aké hry boli vtedy. Áno, áno. Ja si to doteraz pamätám, že som to mal zážitok, keď som to prvý raz pustil. Som nechápal, že čo toto? Že na to by som sa vydržal aj pozerať, akože. Dlhodobo. A presne to som aj ja robil. Niekoľkokrát som si to púšťal a obdivoval som, jak krásne to vyzerá. Tá grafika, prečo nerobia hry v tejto grafike? No to pretože by to využilo úplne nadmieru resourcov tých počítačov. Takže tu sa pozrieme na tento 3D Mark 2000. Intel nám našiel. A dáme si len toto demo pustiť, to je také klasické. Ale má nejaký problém. Video memory. Too little video memory. Aj. Takže čo tam máme? Tu vidíme, že je tam Intel Graphics Media Accelerator 500 a pamäte nám píše koľko? Nepíše to tam, že? No nepíše. System Info nám to neukáže. My to nevieme nastaviť, že koľko... Koľko? No v BIOSe. V BIOSe možno. V BIOSu sa dostaneme, máme klávesnicu. Takže dostaneme sa tam, pozrieme sa, či sa nedá rozšíriť. Skúsim benchmark pustiť, keďže demo chce troška viac, benchmark pôjde. Tak toto je celkom mizerné. Koľko tam je tých FPS? 9? Dole to ukazuje tým žltým. Keby som ja videl. 6? 6, 7, no. Toto není bohujaký výkon, teda grafický. Takže na tie retro hry to asi nebude, to práve orechové. Ale napríklad na emulátory asi áno. Ako 2D veci verím tomu, že to zvládne v pohode. Oni naschvál priškrtili toto, aby vojaci nehrali na to hry. Alebo v sklade skladníci. I v Amazone, jak s tým. Doom na tom určite pôjde raketovo. To ver. Možno aj taký Quake? Dvojka už asi ani nie, ale jednotka pôjde dobre. Lebo to išlo dobre snad aj na 486. Na 486 no. Určite, no.
Čiže nejaké retro hranie hier z pred roku 2000, úplne v pohode. A dosádzke veci, tie, ktoré pôjdu pustiť pod Windows XP, takisto budú v pohode. 3 FPS, čo chceš, super, no. 2 FPS. Toto sú ale tie najvyššie detaily. No akože dáva to, ide to je akože tiež ako klobúk dole. Áno. Možno, že keď nastavíme v BIOSe väčšiu pamäť, ja verím tomu, že to bude nastavené na nejakých 4 alebo 8 mega, bol by som asi 8. Mm-hmm. Keď to rozšírime na nejakých 64 alebo 128, tak podľa mňa to pôjde celkom slušne. Mm-hmm. Ale zas, on by to možno ani nepustil. No napríklad toto demo ide celkom dobré. Koľko píše? 10 FPS, to sa dá. Áno, no. Videli sme 3, tak už nám 10 príde v pohode, no. No to ide relatívne plynulo. Áno, áno. No je zvláštne, že nechce pustiť to demo. To je úplne divné. A všetky benchmarky idú a normálne. Dobre, ja ho zastavím a pozrieme sa do toho BIOSu. Keďže to má normálny BIOS, to sme videli pri nábehu. Á, sme tam. Mega. No na parádu. Bolo to No, wow. Sklamanie. Škoda. Takže nenastavíme si väčšiu pamäť pre grafickú kartu, lebo tú možnosť nám tam nedávajú v BIOSe.